7. októbra sa viaceré triedy i vyučujúci zapojili do čitateľského maratónu v rámci celoslovenského projektu Záložka do knihy spája slovenské školy a podporili tak čítanie a čitateľskú gramotnosť. Lebo ako hovorí známy influencer Fero Joke, komu niet knihy, tomu niet pomoci. Učebňu 205 sme premenili na čítareň a poďme sa pozrieť, aké knihy čítali naši žiaci. Boli to napríklad aj tieto. V tejto sa princezna zachránila sama. Stovka 21. deň. Krutý princ. Posledný vlak do Londýna. Francúzska. Bezmocná. Anna z zeleného domu. Trpenie mladého vetera. Hamlet. Rozum a cit. Na západe Výšňové. Atomové návyky. Prežijú piati. Lolita. A konec práce z Zoom. Podarilo sa nám vytvoriť školský rekord v čitateľskom maratóne a to je 9249 prečítaných strán.